Dobrý deň, sledujte vychytávku. Nepoznám presnú spotrebu elektrickej energie alebo zemného plynu na mojom odbernom mieste a napriek tomu si chcem porovnať ceny od dodávateľov elektrickej energie alebo zemného plynu. Na stránke Výhodná energia.sk na vstupnej stránke si vyberete, či chcete porovnať ceny elektrickej energie alebo zemného plynu. Postup je v podstate identický, takže tu len ako pre ukážku používame elektrickú energiu. Vyberiete si voľbu Nepoznám presnú spotrebu, formu dotazníka vyplníte, či sa jedná o domácnosť alebo o firmu, napíšete, kde sa nachádza odberné miesto, vyberiete počet osôb po vašej domácnosti, vyberiete, aké spotrebiče sa používajú, stlačíte tlačidlo Vypočítať, zobrazia sa vám výsledky cenového porovnania a v prípade, že máte presnejšie informácie alebo chcete tie informácie nejakým spôsobom modifikovať, môžete potom v základnom formulári akokoľvek meniť napríklad dodávateľov, meniť spotreby, distribučné sadzby. Ďakujeme, že používate stránku Výhodná energia.sk. Prajeme vám pekný deň.